pie, disponme. Ništa. Thank you.
negativo. Thank you.
byli offside, debil, teraz byli offside. Nije. Znači, ovo je tako da je
Ovo je bolji mostak.
To Dana nek tam ide. Dano ide? Dobre išla. Dobre to bolo. Ostal Krđus. Ne može raditi tako!
zastupnike, Teška lopta. Teška lopta. Dobro je,
lebo už nevidím. Dáme! Dáme jeden! Nebol offside. Dano tam bol vzadu. Čak Dano bol vzadu. Stávaj, Juro!
A krče ma, nemôže sa postaviť. A keď ma krče, tak čo sa nemôže postaviť? A to dosť. Nabehal toho dosť. Úsek, no. Dobre, dobre. No. A to poď na bráňa. A to dobite tam! Pista! Poď, poď, poď! Dominik, poď, vydaj mi ho to! Je daleko. Poda, nevadí. Dobre, poď tam! Kúsek, no. Vždycky to je lepšie, jak je.
Inak sa mi ani nesnívalo, že remizuje syna. Čo škoda, aj ľudíče. Všetci. Fotbal vyjebaný. Áno, teraz si vyjebaný na škabine, dobre? Fotbalom pojebaný. Hal som sa, však by si ma dokopal. Dobre, Lopo, dobre. Už tak nedali ste góly, no čo? No más.